Babi, ja si dám čokoládovú a vanilkovú. Babi, čo ti je? Dobrý deň, prosím, rýchlo pošlite pomoc. Podľa toho, čo Už deti na 1. stupni základných škôl si dokážu pamätať príznaky cievnej mozgovej príhody. Poklesnutý kútik úst, slabosť ruky či nezrozumiteľná reč. Rozhodujú minúty a patrí medzi najčastejšie príčiny smrti a invalidity. Cievna mozgová príhoda je, pokiaľ sa upchá cieva v mozgu a není dostatočne dokrvená nejaká časť. A najdôležitejší je ten čas, pretože pokiaľ príde ten pacient veľmi skoro, tak je možné úplne cielene ošetriť tú danú cievu, spriechodniť tú danú časť a tie následky nemusia byť aj žiadne alebo minimálne. Žiaci v Trnave sa učia rozpoznať varovné signály, ktoré môžu znamenať vážny zdravotný problém. Učenie je interaktívne, hravé a zrozumiteľné. Za mesto sme zapojili všetky základné školy, aj niektoré materské školy a keď sa pozrieme v rámci tohto projektu na celý región, tak v celom regióne máme zapojených 118 škôl, či už materských, základných alebo stredných. A hovoríme o 406 triedách, to je úplne krásne číslo, a 8642 detí a študentov sa zapojilo do tohto krásneho projektu. Veľmi sa tešíme, že sa Trnave takýmto spôsobom darí. Aj v rámci ostatných regiónov je to výborné, to povedomie rastie a môžeme sa vlastne vďaka týmto deťom cítiť na Slovensku bezpečnejšie, hlavne teda ich rodičia a starí rodičia. Deti sa stávajú spojovacím článkom medzi odbornými poznatkami a každodenným životom. Prirodzenou cestou prenesú informácie zo školy priamo do rodiny. Som rada, že je to na našej škole, lebo mne na mozgové príhody zomrela starka. Základná škola je vlastne miestom pre naučenie sa návykom a keď sa to teraz naučia v mladom veku, tak im to potom zostane aj do dospelosti a budú vedieť príznaky cievnej mozgovej príhody. Odborníci upozorňujú, že riziko cievnej mozgovej príhody možno znížiť. Dôležitá je pravidelná kontrola krvného tlaku, každodenný pohyb, vhodné jedlo, vitamíny a celkovo zdravý životný štýl. Prevencia je veľmi dôležitá a najviac by som kladla teda dôraz na vysoký krvný tlak, ktorý je až u viac ako 50% populácie na Slovensku a vo svete každý tretí človek má vysoký krvný tlak a nie je väčšinou adekvátne liečený. Možno práve tieto deti z Trnavy v rozhodujúcej chvíli správne zareagujú a zmenia príbeh blízkeho človeka na rozprávku so šťastným koncom. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.